Čaute polovníčky, polovníci, všetci športoví strelci. Sezóna sa nám pomaly už blíži ku koncu, ale my sme si pre vás pripravili ďalšie novinky. Ako dobre viete, po niektoré prístroje majú v sebe zabudovaný diaľkomer a balistickú kalkulačku. Nakoľko po niektorí z nás používajú aj tlmiče, ktoré sú v dnešnej dobe už legálne a teda dovolené, reálna rýchlosť našich striel je iná. Preto sme si pri vás pripravili možnosť nastrelenia. Nastrelenie prebieha štandardne na strelnici pomocou chronografu. Tým pádom vám premeriame reálnu rýchlosť, zadáme do prístroja, do balistickej kalkulačky a vaša streľba je zase o mnoho presnejšia. Výhodu to má hlavne v prípade, že strieľate na väčšie vzdialenosti. V neposlednom rade by som vypichol Stellara 50, ktorý už má aj zabudovaný diaľkomer priamo v čočke, v neposlednom rade Alpexa 4K. Momentálne som si to aj ja sám vyskúšal, milo ma prekvapila presnosť aj na väčšie vzdialenosti. V prípade, že vás možnosť nastrelenia a premerania rýchlosti zaujala, neváhajte nás kontaktovať, radi vám pomôžeme a poradíme.